Čaute ľudia, dneska si ideme zahrať Unbox ASMR, tak sa volá tá hra, tak ideme to skúsiť. Dobre, zatiaľ to vyzerá celkom fajn. Troška mi to laguje. Dobre, už to ide. Teraz si kúpime prvý box, neviem vôbec, čo v ňom bude. Tak sa pozrieme, otvára sa iba 5 sekúnd. Hľadám, že tu budú aj lepšie boxy. Možno si potom kúpime aj niečo za Rabuxy. To zatiaľ neviem. Dostali sme nejakú klávesnicu, snad to bude dosť Optifine. Počujete ten zvuk? To je úplne perfektné. Dobre, tak to si budeme musieť kúpiť viac. Vidíte? Troška si nazbierame peňazí. Dobre, a ideme si otvárať ďalšie truhly a budeme vidieť, čo je v nich. Tuto stojí 150, na to máme. Snad tam bude niečo dobré. Tuto si dáme túto kostičku. Zase to hrám na mobil ako minulú hru. Nazbierame si zase peniažky. Môžeme to aj upgradeovať, čo som nevedel. Tak. Teraz toto už máme ready, takže si to otvoríme. To vyzerá dobre. Hral som už aj taký parkour, takýto ASMR. Ale toto vyzerá dobre. Počujete ten zvuk? A ak sa to prehýba, tá grafika, to je úplne perfektné. Dobre. Tak, ideme si nazbierať troška peňazí. A potom tam budú asi aj workerovia. Aha. Dal mi to na diaľku, že si ho môžem kúpiť, tak dáme ho sem. On tam chodí jak rýchlo a tam chodím úplne pomaly. To je troška divné, či? Dobre. To nebudeme riešiť, troška to naupgradeujeme. Nech dostávame viac. Takáto. Aha, máme tu reward 500, to je dosť. 150, nechcem. Tak môžeme si kúpiť toto, aby sme Aha, to je vlastne to začiatočnícke. Tak, ja som si myslel, že je to niečo iné, tak sorry. Ideme ďalej, toto už sme mali. Toto sme nemali a to môžeme si kúpiť. Takže si to kúpime a pozrieme sa, čo je vo vnútri. Čo mi to tu nejde položiť? Tak, tuto mi to ide. Môžeme si potom kúpiť aj to 2x money. To vyzerá dobre, aj ten starter pack. Tých Rabuxov nemám moc veľa, tak ale nejak to dáme. Toto položím presne. Mohol by som to tu troška. Ne, ja to nechcem ničiť. To chcem dať sem. To si poklíkáme, toto upgradeujeme možno potom. Dobre, troška by sa nám hodilo to 2x money, tak možno si to kúpime. Bum! To vyzerá dobre, tieto guličky. Čo to je? Vyzerá to ako guličky. Ten zvuk je dobrý. Ako tie také pénové guličky proste. Kúpil som si pozemok, to som ani nechcel, tak to nevadí. Dobre, máme dosť peňazí, máme 8000. Vieš čo, worker. Poď ku mne. A poď sem. Tu budeš zarábať viac troška. To tu môžeme aj poupgradeovať. Dobre. Rozmýšľam nad tým, že si kúpim ten starter pack. Ja nechcem tento, a chcem starter. Čo tam dostanem? Slime Create, to vyzerá dobre, 5000, to nie je nič moc. Butter Squishy mám celkom rád. Brainrot Squishy, to vyzerá ešte horšie a 2x money to si asi kúpim, pretože to vyzerá dobre. Prečo nie? Stojí to iba 11 Rabuxov. Možno si to kúpim. Aha, upgradeujeme tu lag na to. Toto vyzerá aj lepšie, to je zaujímavé. 1500, to nechcem. Ja som to prepásol. Ne. Dobre, Stone Create.
Stone Keyboard Create. To si sem dáme. A počul som radu, že toto sa si oplatí kupovať. Túto vec. Ale nie som si istý. Ideme si možno pobehať tu. Teraz ideme sem. Toto vyzerá dobre. Popyt. To máme doma. To je taký... To vyzerá celkom dobre. 30 sekúnd. Toto 1 minútu. Sa mi zdá, že tie väčšie veci sa budú otvárať aj hodinu, 2, 3 možno. Popyt už nechcem. Toto vyzerá dobre, ale ja na to nemám peniažky. Musíme zarábať viac. Tak položíme si to sem. Troška si pobeháme tu. Sa mi zdá, že si môžem kúpiť aj potom viac workrov, čo neviem. Hej, bum. A viete, čo v hrách neznášam najviac? To sú rebirthy. No a teraz to asi budem musieť urobiť. Do toho sa mi moc nechce. Ale môžem to urobiť. Mám 2 workrov, mám aj tento popyt. Tak ten si zoberiem. Dám ho sem, na ňo dám workra. Pobehaj si. Počka, to poupgradeujeme. Hej, to bude chvíľu trvať, pretože mám zarobných dosť peňazí. Neviem, či to chcem dať úplne za všetky peniaze, ale vyzerá to dobre. Koľko zarábaš ty? No tak ty zarábaš o dosť viac ako ten, takže ešte troška poupgradeujeme, tebe sa to bude hodiť. Dobre, už mi ubúdajú peniaze dosť, tak otvoríme si toto. Bum. No tak to je proste toto, len troška asi iné. O, ja nemám miesto, tak bum. Už mám miesto. Ten zvuk je asi o dosť horší. Mne sa páči, určite sa mi viac páči tento. By som mohol počúvať celý deň toto. Čo mi to tak púká? Aha, to tento popyt ma troška štváva. Nezastaví ma to. Dobre. Ideme si kúpiť niečo ďalej. O, za 1 000 000 si kúpime lakci. To ešte počka. Možno to nepočka. Tak keď ešte 5 zlých vecí, tak si to kúpim. 1, 2, 3, 4. Toto si môžem kúpiť, to je iné ako mám. To ešte nemám. Place item. Musíme si kúpiť plot. Kúpime si ho čo najviac, aby sme mali kde robiť. Mám to tu random pohádzané, pretože to hrám na mobile a tam sa to hrá troška ťažšie, ako keby som to hral na počítači. Ale možno keby ste chceli, tak môžem točiť aj na počítači a určite napíšte do komentárov, akú hru si mám zahrať na budúce. Dobre. Troška si pobeháme po tomto. To nám moc peňazí nedáva. Toto už vôbec 1 euro. Na tomto by som behal hlavne kvôli zvuku. Na tomto skoro vôbec, len na tom by som behal kvôli tomu, že tam dostávam dosť peňazí. Tak si počkáme a môžeme ísť rolovať ďalej. No kúpime si lak, pretože 25 000, 120 000, tak to určite. 20 miliónov, to by som možno nejak našetril, ale neviem jak. 700 000. Kupujem. Nie! Zase som to prepásol. Ja som tak... O, toto si môžeme kúpiť, to je Epic. 250 000. Dobre, teraz by som tu mal všetko popokladať. Dobre, mám tu ešte popyt, neviem ani... Aha, to je čestka. Vyzeralo to ako popyt na tom obrázku. Neotvárala sa nám tu nejaká čestka. Táto, ready, rare. Cheese? To vyzerá celkom ako reálny cheese. Ale prečo je to kocka? Troška som si myslel, že to bude trojuholník, ale dáva to dosť peňazí, takže určite tam voľko pošleme. To trošku upgradeíme a z toho popytu nie. Nemám trochu, aha, ja tu mám ešte workra. Áno, inventári.
Ty tam budeš behať, pretože ty beháš celkom rýchlo. Tu sa mi otvára dosť kejsiek. Tak zatiaľ môžeme ísť robiť toto. 45 miliónov to nenašetríme. Iba možno, keď sme si zapli dvakrát money za Rabuxy. Ja sa bojím, že by mi to na budúce, že by mi to zmizlo. Ale možno si to kúpim potom. Keby ste chceli z tejto hry ďalšie videjko, tak určite to píšte do komentárov a v ďalšom videjku, keby ste dali 20 lajkov, to je dosť veľa, tak 10 lajkov, tak by som si určite kúpil dvakrát money. A určite napíšte do komentárov, že jakú hru by ste chceli, aby som si zahral. Nejakú hru v Robloxe, Brawl Stars alebo niečo také. Dobre, a teraz sa ideme späť sústrediť na túto hru. Ešte nič sa nám neotvorilo, to trvá nejak dlho, nie? Chcel by som vedieť, ako by trvalo Hinto Legendary. Tak by som musel troška zarábať za viac, tak... Je to tam zatiaľ nechám a... aha, ja už nemám Warcraft, to by som si musel dať ten Rebirth, ktorý ja tak ultra neznášam. Viem si dal Skip Rebirth, to sa mi nechce moc skúpovať, keď mám iba 35 Rabuxov. A... Change coin. Aha, to si môžem dať ako level 2, level 3. A koľko je tu levelov? 6? To je dosť. To asi len tak ja nenahrám s mojimi 5 miliónmi. To sa mi za minútu 20 otvorí, tak zatiaľ sa môžeme pozrieť ku iným týpkom, že či sú lepší alebo horší ako ja. Toto prečo by som si kupoval? Čo je to za blbosť? Aha, to je, že... Dobre, to si možno kúpim. Ideme ďalej. Ideme sa pozrieť ku tomuto. Ten vyzerá, že je celkom noob. A není. Je celkom dobrý. Ale asi horší ako ja, že? A toto nemám. Ideme sa pozrieť ku ďalšiemu. Toto je dokonca môj friend. Mám ho medzi friendami. Tak ako to u neho vyzerá. No tak to teda prdlavo. A prečo tu nemá ruky? A ešte sa... A to je jedno. Možno mu tu trocha pobeháme, ale vidíte, tí workrovia idú na tejto želatine. Či idú tak rýchlo, ako ja? To neviem. Dobre, môžeme sa ísť pozrieť ku ďalšiemu. Chcel by som tu vidieť nejakého ultra profíka, ktorý by mal tak 100 krát viac vecí lepších ako ja, čo pochybujem, že na tomto serveri budem vidieť. No tak toto nie, to je hrozné. To tam nejdem ani pozerať a ďalej túto. Toto vyzerá dobre. Ten má ten pás, ako mám ja. Ja mu to aj lajknem baseu. No tak ten je dobrý. Tak ten je dobrý. Toto robí dobrý zvuk. Toto nejdem skúšať. To skúsime až v ďalšom videu. Alebo kľudne v tomto, keby som to stihol. Ale neplánujem to hrať moc dlho. Jozicko z base. Tak ja mu lajknem plot. To nevyzerá zle. Toto je cool, to musí mať. Toto musí mať. On mi dal frienda, tak ja ho príjmem. Toto musí mať, ja to chcem. Dobre, ideme späť do mojej basey. Možno sa nám tam niečo otvorilo. A toto. Butter squishy. To sa dalo kúpiť v tom starter packu. On sa ultra neoplatí. Je to za... Proste, možno keď chcete byť od začiatku hneď dobrý, tak možno, ale moc sa vám to neoplatí si to kupovať. Úprimne. Podľa mňa. Skôr si kúpte to dvakrát money, alebo niečo také. Ty poď ku mne. Nezdrhaj mi. Pekne krásne. A pekne krásne choď tu. Place worker. Tak ten už by mal zarábať dosť. Počkáme si na tieto všetky epic veci. A ideme A nechcem vlastne rolovať, ja chcem toto. Frozen slime create. A nechcem slime, ja chcem keyboard. To, čo mal ten týpek. No tak toto si nekúpim, ani keby neviem, čo bolo.
Ak by ste chceli v ďalšom videu, aby som si kúpil túto Brainrot Squishy Create, tak mi to napíšte. A ideme rolovať ďalej. Bubble Wrap Create, to sa mi zdá, že už aj mám. Neon Poppy, to vyzerá dobre. Je to vôbec Neon Poppy, či som to prečítal celé. Tapapau. Nie, ja som si chcel kúpiť tú Tapapau. Né. Dobre. Legendary 39 miliónov. Honey. To úplne nechcem zatiaľ. Ja by som chcel nejakú... No to čo mal ten týpek. Hrozne. Ale to asi len tak nenahrám, tak ja si tu plesnem toto. Place item. To je Legendary 20 minút, no tak to sa mi určite čakať nechce. To si môžeme otvoriť určite v ďalšom videjku. Ale určite nie v tomto. A počkáme si ešte, kým sa nám otvorí toto. Tieto 3-4 kejsky. A potom si možno ešte kúpime nejakú Legendary. No 13 miliónov. Ja chcem viac peňazí, viac všetkoho. Mega Slime Create, ja chcem Wooden Cave, Frozen Slime, Cheese Squishy. Dobre. No sa pozrieť, aha, ten typek už má aj lepšiu túto vec, tak to si určite potom kúpime. Aha, mám tu Ready, niečo takéto. To je toto, no tak potom si určite pobeháme. Toto má dobrý zvuk, verte mi. To má úplne perfektný zvuk. Ale pozrieme sa určite na zvuk tohto. To je dobré, to je satisfying. Dobre, to je asi najlepší zatiaľ zvuk v tejto hre. Pozrieme sa na toto. O, to vyzerá dobre. Snad to bude svietiť alebo niečo také. No, svieti to úplne nesvieti, ale peniazy to dáva dosť a zvuk to má asi ako tá normálna klávesnica. Ešte Bubble Wrap Create. To si troška myslím, že čo to bude. Ja som to vedel, že to bude toto. Dobre, schováme. Expertné plot a teraz som... Ježiš, nám sa to tu nezmestia, nemám už prachy. No tak ešte toto si kúpim. Bum. Tak ako keď si kúpite nejakú vec, príde vám to v balíku a okolo toho sú tie bublinky, či ako sa to volá. Tak to je toto. A dáva to peňazí dosť. Určite z niečoho by som sem dal worker, stan toho. Pod za mnou. Neutekaj mi, dobre. Place worker. Ty budeš zarábať veľa. A toto je určite najlepšia vec. Toto tiež nie je zvuk, ale je to ako normálne. Dobre. Ak by ste chceli ďalšie video z tejto hry, určite to napíšte do komentárov, dajte like a odber a videjko končí práve.